tak máme tu drvič na ovocie, ktorý pozostáva v podstate z viacerých častí. Je to v podstate stroj na mletie ovocia, vhodný na mletie hrušiek, jablk, bižalm a rôzneho druhu ovocia, ako sú napríklad aj tekvice, dyne a tak ďalej. Čiže tento drvič pozostáva z viacerých častí. Napríklad tu vidíme modrý násypník, v ktorom v podstate dnu sa nachádza hlavný v podstate drviaci prístroj. Tu vidíme pekne zubky, ktoré sa tam nachádzajú. Môžeme si to aj priblížiť, poprosím kameru. Čiže vidíte, tieto zubky sú pevné, podrvia v podstate ako hrúbka je možno nejaké 3 až 4 mm. Čiže len tak ľahko ich nič nezničí. No a na to, aby tento stroj vedel fungovať, máme tu pripravenú remeničku. Vďaka tomu vidíme veľmi pekne, sa to dá namontovať na motorček, hej. Čiže takto sa to dá spraviť. Po prípade, ak nemáte žiaden motor, aby ste si chceli tieto jablka napríklad alebo hrušky pomlieť, máme tu k dispozícii aj takýto ručnú kľuku, ktorá nám v podstate pomôže namiesto ojničky si pomlieť to ovocie. Návod je jednoduchý, stačí vykrútiť v podstate ojničku, ktorá sa dá vykrútiť a nasadiť v podstate tú kľuku. Napríklad, ak by ste mali záujem si to namontovať na nejaký ten stôl, aby ste si to upevnili, ukotvili, viete si ten motorček ukotviť a na stôl si viete pripnúť a tu pekne vidno, hej, je tu možnosť si to dať na šupky, čiže takto to vie fungovať na nejakom tom stole, s tým, že potom sa to pekne krúti. Je možnosť namontovať aj priamo motor na ojničku, čiže nemal by s tým byť problém. Čiže asi toľko k tomu. No čo som zabudol? No ešte taká možno otázka z vašej strany, že aký motor by bol vhodný na konkrétny drvič, tak možností je viacero. Buď stačí nejaký jednoduchý menej otačkový motor, elektromotor, neviem, hoci z práčky alebo takto. Po prípade nechávam to na vás, hej. Čiže toľko asi k tomu. Ďakujem pekne za pozornosť.